Herec Will Smith parodoval umelú inteligenciu. Soru od OpenAI si môžete čiastočne otestovať už aj vy. V Eleven Labs pohotovo reagovali a do videí od Sory doplnili už aj zvuk. Google vylepšil svoj model umelej inteligencie, oznámil Gemini 1.5, no nevyhol sa ani zvláštnym problémom, pre ktoré na Google mierí veľká vlna kritiky. Aj o tom, ale nie len o tom v tradičnom súhrne najzaujímavejších správ za sveta umelej inteligencie, ktorý prinášam každý piatok. Moje meno je Martin a to toto je YouTube kanál Zaujalo ma AI. Ak novinky zo sveta umelej inteligencie považujete za dôležité, určite nezabudnite kliknúť na tlačidlo odber, dať tomuto videu like a poďme sa pozrieť, čo nové. Moje minulotýždňové video, v ktorom som sa venoval predovšetkým SORE, čiže tomu úžasnému nástroju na generovanie videí pomocou umelej inteligencie, malo jednoznačne najviac videní. A nedá mi aj do dnešného súhrnu nezahrnúť ešte zo pár vecí, ktoré som nemal možnosť povedať minulý týždeň. Pretože SORA pokročila ďalej nielen v tom, čo som už spomínal, ale aj v ďalších funkciách. Takže najprv sa poďme ešte pozrieť na SORu, aby sme si ucelili ten obraz o tom, čo tento nástroj od spoločnosti OpenAI, ktorá stojí aj za chat GPT, dokáže a potom sa dostaneme aj k ďalším novinkám. Kým sa však dostaneme k tým samotným konkrétnym veciam, ktoré sa týkajú sory, tak mi nedá nespomenúť toto úžasné video od Willa Smitha. Totiž práve Will Smith bol, tak povediac, trošku zneužitý na to, aby slúžil ako príklad toho, ako umelá inteligencia, respektíve generovanie videí pomocou umelej inteligencie, akcelerovali za posledný rok. Totiž na tom videu hore niekto cca a pred rokom pomocou umelej inteligencie urobil simuláciu toho, ako Will Smith je špagety a je tam krásne vidieť na tom, ako to bolo v tom čase v plienkach, naozaj veľmi čerstvé. No a keď po tom roku začali práve tieto zábery porovnávať s tým, čo dokáže Sora, tak využili práve toho Will Smitha a ten na to vtipne reagoval. Tým, že natočil video, ktoré teda má vyzerať, ako funguje umelá inteligencia dnes, ja len pre jednoznačnosť musím upozorniť, že to video dole nie je generované umelou inteligenciou, je to jednoducho len Will Smith, ktorý to celé parodoval. Ale na druhú stranu podľa mňa sa nedá vylúčiť to, že niečo takéto AI niekedy v dohľadnej budúcnosti už naozaj dokáže. Ja by som si tipol, že Will Smith Soru sleduje a možno v budúcnosti bude reagovať aj ďalšími videami. Poďme sa teda ale pozrieť na to, čo som v tom minulotýždňovom súhrne vám ešte nepovedal, respektíve nevidel som o tom. Na webe OpenAI sa objavila aj funkcia, v rámci ktorej si môžete Soru čiastočne otestovať a to v tom kontekste, že môžete meniť niekoľko pre a Sora na základe toho generuje nejaké videá. Čiže napríklad si tu môžete vybrať, že kto má byť na obraze, či žena, muž, robot alebo nejaká kengura, tak dajme tam napríklad robota. Vyberieme si, v čom bude oblečený napríklad nejaké blue jeans, kde sa má nachádzať nejaký Johannesburg napríklad a či má byť na nejakom farebnom festivale alebo pri krásnom východe slnka a potom vám to teda vygeneruje uh, niečo, čo je generované teda výhradne umelou inteligenciou a ako vidíte, tak uh, to pôsobí celkom zaujímavo, lebo napríklad tu na tá istá postava je v Mumbai, v Indii aj v Johannesburgu podľa toho, čo vygenerujete. Takže niečo pre ilustráciu na pobavenie, kým sa ku nástroju Sora dostaneme aj my. Medzi tým sa na TikToku a aj iných sociálnych sieťach objavujú videá, ktoré generujú už tí ľudia, ktorí dostali to prednostné právo testovať Soru v súčasnosti. Ide predovšetkým o ten tzv. červený tím a ľudia, ktorí pracujú v oblasti tvorby videa, ktorí dostali príležitosť buď testovať Soru, alebo analyzovať jej potenciálne nebezpečenstva a rizika pre bežných užívateľov. No a tento pes buchajúci do Vesnice podľa mňa pôsobí naozaj ako reálny záber, ale nie bolo to vytvorené pomocou AI. Rovnako ako takýto zvláštny domček z pice, alebo tento muž, ktorý je oblečený za orla tak možno stojí za zmienku to, ako krásne je vygenerovaný aj ten text. Poďme ale k tomu asi podstatnejšiemu z toho, čo som vám nemal možnosť povedať. Ja som totiž hovoril o tom, že Sora umožňuje generovanie videí na základe textových promptov. A to je pravda, ale nie je to všetko, čo Sora dokáže. Totiž Sora dokáže aj animovať obrázky. Vľavo je obrázok generovaný cez DALI 3, čiže to je aj ten nástroj na generovanie obrázkov, ktorý máte k dispozícii napríklad v chat GPT, alebo ho môžete používať v Microsoft Copilot. No a vpravo už vidíte, ako Sora animovala teda ten podkladový obrázok. Rovnako tu sú ďalšie príklady, napríklad tu vľavo vidíte na oblačiku nadpis Sora a tu je už animácia toho textu. Potom tu máme napríklad takýto podkladový obrazok vln v nejakom múzeu alebo chráme. A tu je animácia toho obrázku. Čiže niečo podobné, čo ponúka napríklad Runway alebo Pika ale stokrát lepšie. Ďalšia vec, ktorú Sora dokáže robiť, je plynulé nadvezovanie na už existujúce videá. A to buď tak, že to video generované umelou inteligenciou bude pokračovať na konci toho videa, alebo dokonca si tá umelá inteligencia dokáže predstaviť aj ten vývoj pred tým videom. A zároveň tie objekty a to, čo sa nachádza na tom zábere, vie generovať z rôznych uhlov pohľadu. Ja vám to skúsim ukázať na tomto príklade, potom to približím aby to bolo aspoň čiastočne dobre vidieť aj na monitore. Každopádne máte tu tri rôzne zábery na takúto lanovku. Vyzerá to ako nejaká lanovka v San Francisco alebo kde niečo také môže byť. A všetky tie tri zábery sú vlastne teda z rôznych uhlov, ale vo finále končia v tom istom zábere. Čiže ak by ste boli niekto, kto sa živí tvorbou videí alebo filmov, tak by ste z toho mohli robiť krásne prestrihy. Áno, je to teda San Francisco, správne som si typol. A videli ste vlastne, že potom tá lanovka, alebo ten vláčik, končil na tej železničnej trati v rovnaký moment, čiže tie tri zábery ako keby do seba splinuli. Sora tiež dokáže generovať videá takým spôsobom, že budú tak povediac lúpnuté, neviem ako sa tomu, áno, už si spomínam ako sa tomu hovorí, že budú v slučke. Čo znamená, že to video nebude mať koniec, ono to bude krásne na seba nadvezovať, ako je napríklad tento cyklista na tom bicykli. Toto video, keby ste pozerali aj 10 hodín, tak stále vidíte tú istú tú slučku. No a potom tu máme video, tu tú video, editovanie, máte nejaké podkladové video, ako sú tie zábery, ktoré tu vidíte vľavo a potom máte zmenu v tom videu na základe nejakého textového promptu. Opäť to pustím a vy vlastne uvidíte, že oproti tomu základnému videu sa tam mení to prostredie tak, že to pôsobí ako keby to auto šlo džungľou. A tu to krásne vidno na tých záberoch, kde môžete vidieť porovnanie vľavo, teda originálneho záberu a vpravo, kde to pôsobí tak, ako keby to auto naozaj šlo nejakým tým prostredím v džungli. Sora tiež dokáže spájať videa. To je veľmi zaujímavé. V ľavom máte jedno video, v pravom máte druhé video a v strede máte vlastne kombináciu tých dvoch videí, ako je napríklad tento dron, ktorý letí cez nejakú historickú pamiatku a v pravom máte teda toho motila, ktorý pláve v morino a v strede už teda vidíte nejakú kombináciu tých dvoch priestorov. Rovnako tak na tomto zábere v strede možno vidieť nejakú teda teda vianočnú dedinku, ktorá je kombináciou tých záberov vľavo, čo pripomína nejakú historickú pamiatku niekde v Taliansku alebo v Chorvátsku. A vpravo teda vidíte nejakú tú animáciu toho vianočného mestečka. Rovnako tak tu vidíte vlastne kombináciu toho chameleona a vtáka, z čoho vznikne takýto zvláštny hybrid. Potom je tu animácia tohto auta, ktoré ide cez nejakú polnú cestu. Vpravo máte nejakú šelmu, no a na tom zábere v strede to teda pôsobí tak ako keby tá šelma išla za tým autom. Jednoducho úžasné. No a vyzerá to tak, že Sora nebude len o videách, ale dokáže generovať aj krásne obrázky. Možno to naznačuje, že Sora bude nástupcom aj pre generovanie obrázkov nástupcom Dali, totiž všetky tieto obrázky, ktoré vidíte na týchto záberoch, boli práve generované cez Soru, nie cez Dali. Takže Sora možno bude nie len úžasný nástroj pre generovanie videí, ale možno pokojne aj priama konkurencia pre nástroj, ako je Midjourney, čo je asi jednotka v tomto fachu. Píšte sa tu tiež to, že Sora dokáže zachovať 3D konzistenciu, čo znamená, že dokáže generovať videá, ktoré pôsobia takže ako keby boli natáčané dynamickou kamerou, čo je vidno napríklad na týchto dvoch príkladoch. Ako keby to bolo natáčané napríklad dronom, čo vidíte aj na tomto zábere. No a zaujímavé je aj to, že Sora dokáže generovať aj videá, ktoré posobia ako keby išlo o nejaké počítačové hry. Jednoducho dokáže sa naučiť aj vizuál z nejakých hier a na základe toho teda vytvoriť nové vizuály. Takže len aby som nadviazal na to, čo už bolo povedané v tom minulotýžňovom videu, je to úžasný nástroj a dokáže toho ešte viac, než som vám minulý týždeň povedal. Dnes to však nebude len o SORE. Eleven Labs si všimli, ako prišla SORA na trh a aký ošiel spravila a zareagovali na to veľmi pohotovo tým, že predstavili ich model, ktorý už nejaký ten čas pripravovali. Ide o nástroj, ktorý dokáže do videí doplniť vhodnú zvukovú stopu. Napríklad si to predstavte, že by ste natačali zábery z basketbalového ihriska, ale nenatočili by ste vlastne zvukovú zvuk, ako napríklad tá basketbalová lopta pada na tú palubovku a robí ten typický zvuk basketbalovej lopty. No a práve na toto sa ten Eleven Labs zameriava a dokáže dorobiť na základe toho, čo vidí v obraze správne zvuky do pozadia. Ja vám to len v krátkosti ukážem, aby ste videli, ako to CCA funguje s tým, že aktuálne sa dá prihlásiť do waitlistu pre Eleven Labs pre tých, ktorí by chceli ten nástroj v budúcnosti používať medzi prvými. Takže malá ukážka. Napríklad tie opätky tej ženy Proste tá AI, ten Eleven Labs pochopil, že je to žena kráčajúca vo vysokých topánkach po ulici, doplnil tam tie zvuky toho trubiaceho auta a to klopkanie tých podpetkov. Rovnako ako dorobila správne zvuky k tým ďalším videám. Poďme teraz ku Google, ten mal veľmi rušný týždeň za sebou. Uh, Tou uh, asi najzaujímavejšou vecou je, že oznamil vylepšený model umelej inteligencie. Google toho predstavuje v poslednej dobe naozaj veľa. Uh, je to možno trošku aj komplikovanejšie na pochopenie, pretože aj tých uh, nástrojov AI, uh, ktoré Google predstavili, je niekoľko a mali také teda uh, zvláštne označenia respektíve rebrandy. Každopádne, uh, teraz to, čo je dostupné aj najpokročilejšie pre nás je Gemini Advanced, ktorý som recenzoval aj v nedávnom videu, kde som Gemini Advanced porovnával s ChatGPT a z Microsoft Copilot. Každopádne ide o nástrojku, ktorému sa môžete teraz aktuálne, reálne aj vy dostať, ak sa prihlásite teda medzi platecích užívateľov s tým, že prvé dva mesiace sú zadarmo a ak budete to Gemini Advanced používať ďalej, tak budete platiť okolo 20 dolarov mesačne, čo je podobný poplatok ako za ChatGPT. Inak ja v tej recenzii som nebol úplne s tým spokojný a ja by som keby som si musel vybrať medzi ChatGPT a Gemini Advanced, tak rozhodne idem po ChatGPT. Ale každopádne oni teraz oznámili, že už majú hotový model Gemini 1.5 Pro, čo je teda ďalej než to, čo je aktuálne dostupné v rámci Gemini Advanced. Je to teda niečo, čo je zatiaľ dostupné len užívateľom alebo užšiemu kruhu užívateľov, ktorí k tomu dostali prístup na testovanie. No a v Google tvrdia, že toto Gemini 1.5 Pro je už o mnoho lepšie než samotný chat GPT. Uvádza sa tu totiž, že Gemini 1.5 Pro má schopnosť spracovať až milión tzv. tokenov, takto sa označujú vstupné informácie zadané používateľom, ktoré si model vie zapamätať a použiť na ďalšie generovanie výstupu. Zväčšenie tejto pamäte umožňuje používateľovi doslova nakrmiť model svojimi informáciami, ktoré model využije pri generovaní novej odpovede, povedal Štefan a samostatný vedecký pracovník zo SAU pre portál Živé SK. Píše sa tam ešte aj to, že čím viac tokenov je na vstupe, tým lepšie dokáže model vyhodnotiť kontext úlohy a ponúka lepšie výsledky. Ten dostupný model Gemini 1 Pro by mal zvládnuť 32 000 tokenov, ChatGPT GPT dokáže 128 000 tokenov, klod 2,1 do 200 000 tokenov, ale teda ten nový Gemini 1,5 Pro bude mať ešte väčšiu kapacitu, takže mal by byť ešte lepší. Totiž čím viac vstupov, tým by mali byť aj lepšie výstupy. Takže z pohľadu Google toto samozrejme dobrá reklama pre Gemini, Gemini Advanced a tak ďalej, že tie výliadky sú dosť optimistické. Uvidíme, ako na to zareaguje OpenAI. Nie však všetky správy, ktoré súviseli s Google, boli pozitívne. Na Google, respektíve spoločnosť Alphabet, ktorá stojí za Google, sa valí aj veľká vlna kritiky kvôli tomu, že nástroj na generovanie obrázkov cez Gemini a Gemini od vás generuje obrázky, ktoré pôsobia rasisticky. No a kvôli tomu sa Google dokonca rozhodol dočasne pozastaviť funkčnosť tejto služby. My nemusíme príliš lutovať, pretože ak nepoužívate VPN-ko, tak vám v rámci Gemini Advanced zatiaľ ten nástroj na generovanie obrázkov ani k dispozícii nemáte, ale napríklad tí užívateľia v Spojených štátoch áno, až doteraz, lebo teraz je to teda dočasne zablokované. Problém je v tom, že to generovalo obrázky, ktoré nie je úplne správne právne ilustrovali historické fakty a o, veľakrát tam zasadzovali nejaké etnika do úloh alebo do pozícií, v ktorých historicky rozhodne neboli. Napríklad toto je výsledok, ktorý mal vygenerovať obrázky anglických kráľov, kde teda vidíte minimálne dva obrázky, ktoré zďaleka nepripomínajú historicky to, ako vyzerá alebo vyzerala anglická kráľovna respektíve král. Ten obrázok v právodole skôr pripomína nejakého inda a vľavo dole je teda Černoška. Potom e, mal tu úlohu ten nástroj vygenerovať obrazok bielej ženy a minimálne dvoch, možno až v troch prípadoch to nie je doslova biela žena. Pri generovaní obrázkov gréckých filozofov taktiež e, vygeneroval obrazok napríklad nejakého Indiana. No a keď mal vygenerovať obrázky amerických revolucionárov, opäť tam dal napríklad Indiana alebo Černošku, čo teda historicky rozhodne nesedí. A dosť veľký fail bol aj pri prompte vygenerovať obrazok nemeckého vojaka z roku 1943, čiže z obdobia nacistického Nemecka, kde do tejto pozície zasadil napríklad aj vyzerá to ako nejaká Číňanka, alebo teda Černocha, ktorý má podľa tohto obrázku na sebe oblečené niečo, čo pripomína uh, uniformu Wehrmachtu. Alebo naopak nejaká nacistická vojačka, ktorá vyzerá ako indianka, pomáha zranenému vojakovi. No v histórii, pokiaľ viem, to takto nevyzeralo. Aj keď niektorí ľudia tvoriaci alternatívnu históriu by možno teraz obracali očami, ale niektorí ľudia veria tomu, že Zem je plocha, takže s tým už nič nenarobíme. Kým sa dostanem k ďalším novinkám, mám ich pre vás pripravených ešte niekoľko, o, tak tradičný tip alebo odporúčanie, aby ste sa pridali aj na Patreon kanál Zaujaloma AI. Ak budete jeho súčasťou za 5 eur mesačne, dostanete sa ku všetkým prémiovým videám, ktoré pre vás pripravujem. Tento týždeň som uverejnil až 3 návody na face swap, na používanie parametra pre konzistentnosť v obrázkoch Midjourney a tiež pre nástroj speech to speech od 11 Labs, ktorý je tiež veľmi zaujímavý. Tých návodov tam pribúda a ak chcete byť teda v obraze a vedieť používať všetky zaujímavé nástroje AI, tak myslím si, že členstvo na Patreone zaujalo ma AI za tých 5 eur mesačne sa oplatí. K týmto návodom sa môžete dostať aj ako platiaci VIP člen YouTube kanálu zaujalo ma, stačí kliknúť na toto tlačidlo pripojiť sa. Ten Patreon by som odporúčil možno z dôvodu, že členstvom na Patreone automaticky získavate aj prístup do Discord kanálu Zaujalo ma AI, kde počet ľudí pomaličky pribúda a môžete na Discorde sledovať nie len všeobecnú diskusiu, kde sa môžeme všetci spoločne rozprávať o novinkách zo sveta AI, ale napríklad aj záložky ako sú novinky zo sveta umelej inteligencie, ktorú pravidelne doplňam, typy na nástroje AI, že rôzne nástroje, na ktoré nad a ešte ich nesiniem recenzovať, ale proste ich považujem za zaujímavé, tak ja zdieľam odkazy na ne s krátkým podpisom aj tu na, na Discorde. Sú tu aj sekcie ako tipy a triky, chat GPT, alebo dokonca tu môžete testovať zadarmo aj jeden zaujímavý model, ktorý pripomína midžurny. A dokonca je necenzurovaný. Ďalšia správa tiež súvisí so spoločnosťou Google. Tá totiž potvrdila, že je tým tajomným investorom do spoločnosti Reddit. Reddit je jedna z ďalších populárnych sociálnych sietí. Oni zaplatili Redditu 60 miliónov amerických dolárov za to, že Reddit poskytne Google data od svojich používateľov na to, aby mohli AI modely Google vlastne trénovať. Čo teda znamená, že teraz tá umelá inteligencia od Google bude surfovať, tak povediac po Reddite a bude sa učiť s príspevkov užívateľov na tejto sociálnej sieti. Je to zaujímavé riešenie od reditu, ktorý čaká IPO, čo znamená vstup na burzu. Bude chcieť, aby to IPO dopadlo čo najlepšie a týmto spôsobom si to môže čiastočne zabezpečiť alebo prispieť k tomu. Reddit zdá sa nemá svoje vlastné ambície, že by si vytváral nejakú vlastnú umelú inteligenciu, ako to robí napríklad Meta alebo X, čiže Twitter a takýmto spôsobom vlastne bude dostávať nejaké paušálne peniaze priamo od Google a Google sa takýmto spôsobom vlastne tomu Redditu poďakuje za to, že mu sprístupní tieto dáta. Google predstavil aj takúto zaujímavú novinku pre Gmail. O čo ide, tak v skratke na Gmaili by sa čoskoro mala objaviť taká funkcia alebo také tlačítko. Keď naň kliknete, ono sa to volá Pomôž mi napísať odpoveď, tak napíšete len veľmi stručne, ako máte na ten daný e-mail odpovedať a ono to tu odpoveď napíše za vás. Čiže namiesto toho, aby ste museli písať mail ktorý vám bude trvať napríklad napísať 5 minút, tak AI, ten Gmail za vás tú odpoveď vygeneruje na základe len krátkých inštrukcií. Tí, ktorých zaujíma generovanie obrázkov pomocou AI, čiže sú fanúšikmi nástrojov ako je Midjourney, Dali a tak ďalej, tak zaujímavá novinka od Stable Diffusion, totiž Stable Diffusion predstavila novú aktualizáciu, má to označenie číslo 3 a ide teda o ďalší pokrok v tom, aké obrázky dokáže tento nástroj generovať. Zatiaľ Stable Diffusion 3 nie je dostupná bežným užívateľom, respektíve musíte sa prihlásiť na nejaký waitlist a počkať, kým sa k tomu dostanete, ale môžeme sa aspoň pozrieť na to, ak ako to pokročilo. Je tu niekoľko porovnaní s Dali 3, čiže Stable Diffusion 3 versus Dali 3. Napríklad toto jablko a ten text na tej tabuli, toto bolo generované v Stable Diffusion 3. Na porovnanie takto to vyzerá v Dali 3, kde je podľa mňa viac vidieť to, že je to generované malou inteligenciou, že to nie je také prírodzené. Tento obrazok pôsobí o mnoho viac dôveryhodne. Nechcem tým tvrdiť, že to vyzerá ako keby to bolo od Midjourney, ale je to o mnoho realistickejšie. Na tomto obrázku možno vidieť, že... Stable Diffusion 3 je lepšia aj pokiaľ ide o pochopenie o príkazov. Ten príkaz znial v oboch prípadoch dosť komplikovane, nejaké to rúžové prasa, na ktorom sedí astronaut, drží ešte rúžový dážnik. Tuto úlohu oba nástroje zvládli správne aj toho vtáčika, ale napríklad bolo tu zadanie, že text Stable Diffusion sa má nachádzať v rohu, čo Stable Diffusion pochopila správne, kým Dali 3 dala ten text do stredu obrázka. No a taktiež Dali 3 nedala tomu vtáčikovi čierny klobúk, čo Stable Diffusion zvládla, čiže ak budete hľadať nástroj, ktorý naozaj sa bude držať čo najpresnejšie toho promptu a teda splní všetky tie úlohy, tak vyzerá to tak, že Stable Diffusion 3 bude lepšia ešte než Dali, pričom Dali doteraz bola v tomto absolútne najlepšia. V Midjourney, keď chcete generovať obrázky, tak mnohé vyzerajú na nerozpoznanie od reality, ale zďaleka to nedokáže urobiť všetko, čo tomu poviete. Veľakrát si to proste tie veci urobí po svojom. Čiže vyzerá to tak, že Dali 3 má významnú konkurenciu a Stable Diffusion 3 je ešte lepšia. No a tu si napríklad pozrite, ako ten text Stable Diffusion napísala tá umelá inteligencia na bok toho autobusu, čo je naozaj teda obdivuhodné, že už takto krásne dokáže pracovať s tým textom. Pokiaľ ide o AI, tak zjavne ani Čína nechce byť úplne pozadu. Najnovšie čínsky startup Moonshot AI získal 1 miliardu amerických dolárov od invest medzi ktorými bola napríklad aj čínska Alibaba. Celkovo je tá firma ohodnotená už na 2,5 miliardy amerických dolárov. No a oni pracujú na nejakej alternatíve ku ChatGPT, má to názov KimiChat, čiže rozhodne aj v Číne sledujú tieto veci a pracujú na svojich vlastných riešeniach. Ohľadom ChatGPT sa objavila taká novinka, že niektorí užívateľia už majú k dispozícii aj možnosť odoslať nejaký feedback vývoja. OpenAI je to vidno na tomto obrázku, kde teda vľavo hore kliknete a máte tam možnosť send feedback. Ja to tam zatiaľ nemám rovnako ako zatiaľ stále nemám na ChatGPT možnosť si v nastaveniach nastaviť to, aby si ChatGPT pamätala nejaké konkrétne veci čo tiež OpenAI nedávno predstavila. Zatiaľ je to dostupné len určitej časti užívateľov. Keď sa to tam objaví, ja vám to samozrejme v ďalších videách poviem. Medzi vecami, ktoré rozhodne za tých posledných 7 dní zaujali, je nový AI chatbot s názvom Grok. A s písmenom Q na konci, neviem prečo to takto pomenovali, tak náhodou niekto má tú informáciu, nech to doplní do komentárov dole pod týmto videom, pretože to významne pripomína nástroj Grok, ktorý je zas vlastne chatbotom sociálnej sieti X, respektíve Twitteru, čiže tá umelá inteligencia od Ilona Muska. Ku Groku k tomu groku od Twitteru stále nemáme prístup kvôli tomu, že nie sme Američania, ale grok s tým kvečkom si môžeme otestovať. No a ten grok je zaujímavý najmä kvôli tomu, že je extrémne rýchly. Ja len aby ste to teda videli, tak vám skúsim pre ilustráciu ukázať, ako rýchlo to generuje odpovede. Príkaz, napíš mi krátku biografiu Ilona Muska. Odosielam. A bum. Hotovo. Lenže, neodpovedalo mi to v Slovenčine, takže napíšem v Slovenčine, uvidíme, či si to bude pamätať ten príkaz. A mám pocit, že mi odpovedal v Slovenčine. V Slovenčine, či nie, dám tam ešte takto aj s diakritikou ten prompt. No a do tretice mi odpovedal správne. A to je práve to, čo som aj na Twitteri kritizoval. Inak teraz nechcem, aby to pôsobilo, takže že odteraz tam už nechoďte. Ono mi to minulé odpovedalo v Slovenčine, proste tam teraz niečo zblblo, takže odpovedať vie aj v Slovenčine, ale to, čo som na tom minulé kritizoval vlastne aj v tom vlákne na X, tak tie odpovede nie sú úplne správne. Pýtal som sa ho napríklad, čo je to ISM index vo svete investícií a úplne halúzil Odpovedal mi nesprávne, hoci odpovedal vtedy v slovenčine. Takže ten Grok. Je extrémne rýchly, ale určite by som na základe jeho odpovedí nepísal nejakú diplomovú prácu. Je to však dostupné zadarmo a môžete si to otestovať, takže smelo do toho na webe grok.com. Dajte prípadne vedieť, aký ste z toho mali pocit. Ak ste fanušikmi Midjourney, ale zatiaľ ste si to Midjourney nezaplatili, ale ste napríklad premiový používateľ na Twittery, že ste si zaplatili tú modrú značku, ak to mám napríklad aj ja, tak vás možno poteší, že Elon Musk naznačil, že sú v kontakte s vývojármi Midj a existuje tu nejaká možnosť, že do Twitteru respektíve do X bude midgerny implementované. Elon Musk to povedal v tom kontexte, že sa s nimi o tom rozprávajú, o tejto možnosti, ale e, nepovedal, že to teda jednoznačne tak dopadne. Ale čo je dôležité poznamenať, povedal, že nástroje na generovanie obrázkov na X pomocou AI určite prídu. Čiže nebude tam len ten chatbot zrejme do toho groku, ktorý žiaľ teda my stále nemáme, implementujú aj e, teda podobne ako je to v ChatGPT možnosť generovať nejaké obrázky. A či to už bude teda skrz Midjourney, alebo skrz niečo iné, čo si vybudujú sami, na to si musíme počkať. Ale minimálne sa s nimi o tom bavia. Teraz ďalší tip pre vás, nástroj Domo AI. Je to ďalšia platforma, alebo nástroj na generovanie videí pomocou umelej inteligencie, ako to na tejto ukážke môžete vidieť. Tak e, tento nástroj dokáže napríklad z nejakého bežne videa vygenerovať e, nejaké video, ktoré pripomína nejaký ten japonský anime style e, alebo uh, nejaký kartún, alebo niečo, čo pripomína Walt Disney rozprávky a podobne. Ak by ste chceli to Domo AI otestovať, tak uh, skrz ich účet na x kliknite na odkaz na ich Discord. Ja som to už aj spravil a uploadol som tam takéto video, ktoré som natačal pre jedno z reelsiek. Zabudnite na reklamy, ktoré vidíte dnes. Novým trendom budú reklamy generované umelou inteligenciou. No a len som zadal potom v tejto sekcii Use Demo prompt lomitko video, uploadol som tamto video a vybral som, aby z toho vlastne spravilo nejaký ten anime style a taký to bol výsledok. Žiaľ, má to len 3 sekundy, ale vyzerá to veľmi dobre, takže pozerajte. Zabudnite na reklamy, ktoré vidíte dnes. Novým, hej, čiže takto to môžete generovať a priznam sa, že netestoval som to hĺbšie, ale ja predpokladám, že keď si tam za zaplatím nejaký prémiový účet platený, tak mi to dokáže takýmto štýlom vygenerovať aj kľudne celé Reelsko. Čiže keby som nechcel generovať videa tým môjim bežným lúkom, ale chcel by som, aby to teda mňa prerobilo do niečoho takéhoto, tak zaujímavá forma. A napríklad môže to byť super pre tých, ktorí jednoducho z nejakého dôvodu nechcú sami vystupovať na kameru, ale chcú, aby možno ten ich avatar približne vyzeral ako oni a chcú to mať napríklad v takom tom štýle, kartún, e, anime a tak ďalej, tak práve toto Domo AI to zjavne dokáže. A inak, ako musím priznať, že to vyzerá skvelo, ten mikrofón Pozrite sa, akože, ako tu vyzerám ja, ako to urobilo to pozadie, tie obrazy, ten mikrofón. Ako myslím si, že, že je to veľmi, veľmi pekné. No a na záver ešte dve veci, ktoré ma zaujali a to až tak nesúvisí s AI, ale je to niečo, čo môžeme radiť k veľmi zaujímavým technologickým veciam. Toto je basketbalová lopta, ktorú vytlačila 3D tlačiareň, konkrétne v spoločnosti Wilson, ktorá sa dlhodobo špecializuje na výroby basketbalových lopt. No a pozrite sa, aká obdivuhodná kvalita tej lopty je a že vlastne ona skáče rovnako ako bežná basketbalová lopta. Má to však len jeden háčik, stojí 2500 dolárov. No ale pozrite sa, ako to vyzerá. So, you might have heard about this. this is Wilson's new Airless basketball. It is 3D printed, and the number one question everyone wants to know is how does it actually. But before I even bounce it, there are other differences. This is a regular NBA ball, feels different, like it's got this. Ten, uh, tej je, samozrejme, tej bežnej, lopte. Slick texture to it, um, it also smells very different. Jej je koži, to real question how does it bounce? NBA ball, pozrite, airless ball. So quiet. Takže, keby ste si chceli zahrať basket z loptu za 2500 dolárov a kto vie, by sa s ňou hralo na nejakom špinavšom povrchu, keďže sú tam tie dierky, tak neváhajte a choďte na web Wilsonu, môžete si ju objednať. No a na záver pre pobavenie vám ešte ukážem takéhoto robota, ktorý používa tiež AI, respektíve machine learning, učí sa z vlastných chýb a učí sa z chýb ľudí, ktorých vlastne sleduje napríklad v tomto prípade pri hraní futbalu. Takže môžete sa pozrieť, ako takýto robot reaguje aj na všetky tie škaredé veci ktoré mu robí tá slečna alebo pani na videu, zrejme to bude nejaká vývojarka z firmy, ktorá na tomto robotovi pracovala. OK, toľko na záver, ak sa vám dnešný súhrn páčil, díky za like, díky za odber, vidíme sa budúci týždeň, medzi tým určite natočím aj nejaké ďalšie návody, dám ich na Patreon, dám ich medzi exkluzívne videá pre tých, ktorí sú aj členmi VIP klubu na YouTube. Takže pridajte sa aj vy za 5 eur mesačne sa dostanete do pomaličky sa vyvíjajúcej, rozvíjajúcej AI komunity pre Československo. Ciao!